Človek je tvor spoločenský. Poučujem dneška ráno Eržu. Sľúbil som kamarátom, že prídem k ním večer na pivo. A začal som sebe popiskovať starú známu špivanku. Dnes je sobota, caria juchacha. Kúkla na mne s očami, v ktorých bola taká iskra, že by še od nej aj slama ulapila. A v licoch jej vyžarovalo také teplo, že som aj začal rozdumovať, či nemám vypnúť skúrenie. A zda sebe môžem oddychnúť, nie? Však je koniec týždňa. Puštila úsmev jak Mona Lisa a prikývla blahosklonne z hlavu jak farár, keď z hrišníkoj dáva odpuštenie. Ale samoperší skoč do obchodu na nákup a potom mi dá co pomôžeš. Opetoval som jej úsmev, zobral listok, kde napísala, co mám kúpiť a idem. Ešte za mnou zakričela v mešneku bravčovo nožky. Keď som vyšol z domu, zavolal na mne poštár. Pán Ander, potrebujem odovzdať telegram a víc na Cešicko. Býva tu dakdze dajaký samec? Hej, v čížaku oproci na 4. štoku a volaše Hošek. Po ceste jedna odo mne pýtala radu, či neznám co najlepší na chrypku. Reku, kapesník. No chrypka potrebuje, akže odborne hutorí, prevenciu. Treba celé leto jesť pokrivu, hutoríše tomu ty šprhľava alebo žihľava a to pomáha, pravda. Kačky to jedza v lece a v žime sú celé dni vo vodze a nič im. Pred obchodom som štretnul cetku, pred ktorej jazykom še skrýva celá ulica. Dudrala. Idem aj ja daco nakúpiť, bo sušedu mám takú na nič gazdyňu, že nič nemá doma. Chcela som daco požičiť, no ona je nemožná. A co ste chceli požičiť? Švablíky, kus soli, chleba, maslo a kus múky. Ty si jediná milá osoba, Anderku, ktorú som ten týždeň štretla. No vidíte, a ja také šťastie ešte nemal. Zrýchlil som krok, bo tota od každého len peňaží požičujem a kvôli skleróze nevraca. V obchode som nakúpil rýchlo, len akurát som pošpasoval s predavačkami. Bavili sa 4 na kope a o zákazníkoch, co chodzili medzi regálami, ani jedna nezakopla. Neznal som nájsť v regále chren. Reku, divčatá, co robíte v nedzeľu? Schichotali še, nič ujo, ale dneška ešte len sobota. Jedna še zašuchala do skladu, šmarila mi chren do košara a začala s týma 3 trepať ďalej. V mesne som še skoro zvadil s mešarom, keď som še ho spýtal, či má bravčovo nohy. Keď som otvoril dvere na bice, táška mi skoro vypadla z ruky. Na štred chyžoch vymetané šicko zo skriňoch, obrazy zvešené zo scenoch, pokrovce zrolované, pri nich vedro z vodu a stepovačom a topánky naukladané jak štrelecká rota. Erža vešelo švitorila. Pomôžeš mi, Anderku, podsahovať šicko, vytrepeš koberce a vytepuješ, ja za tľa povykefujem a povysávam a kým ty to šicko vyčištíš aj s topánkami, ja daco navarím. Ľudé, dobre. Kým sme toto vám šicko porobili, bol večer. Očiše mi zavírali od únavy, nohy roztrešené a keď som konečne šednul za stôl, ruky še mi tak trešli, že som nebiroval chleba odkrojiť. Naraz vám Erža prišla vyoblíkaná jak na bal s polným košárom orechov. Jutre prídu zeci, ušmiala še. Chcem upiť z tortu, táto te orechy nabíjem. A postavila som na šparhet kapustu, tá nezabudni pomýšať, že by neprihorela. Jak ranenomu psoviše mi z námahu vydral hlas. Ty cejceš. Človek je tvor spoločenský, Anderku. Chcel som ešte dať co za chrypec, no dvere už treskli a ja som len začul na schodoch klopot jej topánok a známu starú špivanku. Dnes je sobota, caria juchacha.